Už mi to do očí. Nič som nepovedal. Neukázal. Neukázal. Aha. Na to, ja akože keď jem. Myslíš, že sa nahrával? Samo spúštame na 20 sekúnd. Tak nedá. Či na 30? Akože prečo keď jem? Prečo sa chcem odfotiť? Je tam aj tak video. Aby som si to dal do albumu. Je tam aj video, má sa vyvracať? Dovracať sa hovorí. Tak dovracať. Ako z čoho? Z toho toho odstup? Iba. Víš, ak ty ješ? No jak? Jasné. Ja by som si povedal sladké. To nestem práve. To je dobré, ale... Ja som to jedol. Chceš ešte? To je pláčky. Ja som vyčerpaný. Nemôžeme takto robiť. Prečo? Nemám energiu. A to len tak na chvíľu, potom sa sprúžim. Dopy? Co myslíš? Dočkaj, ja to s tým... Prosím ťa, nie. Zlomy majú. Dobre. Počkaj, teda už lítam.